Čaute ľudia, dneska si zahráme kebabovú hru, dúfam, že máte radi kebab, keď áno, dajte like a odber a možno si ho aj objednať. Čo to máme za pána, bez očí, good. A počúvaj, jojo, a potom negrifuj ich už, lebo minulé, keď sme to hrali, podľa mňa to preto nešlo. No, tak... Čakajte. No, lebo keď sme to hrali ľudia s mojím kamarádom... Čo robíš? Sorry, ja to... No, tak nám to troška nefungovalo, tak podľa mňa kvôli tomu, lebo my sme ich grifovali totálne. Čiže on má oči. Počkaj, ja idem skontrolovať radšej kamery. Troška nesedí. Ťamu je tam to... One shawarma. Haven't eaten all day. Alright, that will be 150. Here you go. Ja jej robím kebab. Ja to číňanka. Tu. Hungry. Ma'am, what is that smell? One shawarma, please. Late dinner? For me, yes. My kids already ate, but I skipped. Dobre, to je pohode, môžete dať. 150. Počkaj, čakaj. Nechto je to. To nemusí byť anomálie, keď to na kamere to kúka aj spredu. To je... Choď sa kúknúť, čo to bolo. To bolo asi Ferko, ne, kámo? Ferko ešte nevidela. Kúkaj, kedy poviem Ferko. Ale minule tu išla Anička, kámo, ja som sa aj tak zlakol. Ale čo? Že však mi... Keď všetkých obslúžime, tak vylezie Ferko. Tu je si čo najviac ako môžeš. Jo, by the way, ľudia, Ferko je náš taký... ako keby zamestnanec, ale on tuto vylezie, takto sa schová, tuto kempí. Kemper, vo Fortnite. No takto, proste je. A predstavte si, že by tu aspoň takto pekne tancoval ako ja. Čakajte. To nejaké auto išlo. Pekne tancujem, že? Počkaj, jak sa tancuje, jak sa... Počkajte, urobí rýchlo kebab. One shawarma. Nebo takov na nich pohode. Čak kúkaj, čo robí. To je anomália, chod do keľu. Že kúkni, to je Michael Jackson v ináčom vydaní. Can I ask you something? Come here, hungry. To čo aj kámo, to je... Ale tu sú Unbelievable. kvôli tomu, kvôli... Odlišták zadarmo. Hej. Dobre, už odlišla. Počkaj. Kámo, poď sem. Poď sem, už Ferko tu vylieza. Klikni sa. Pero, dobre. One shawarma, please. Yes, one shawarma. That will be 150. 150. For both of us. Both? You should. Even hunger. You closed the window. But he is still inside. He never left. We never leave. Jo, sorry ľudia, že som troška nehovoril. Vieš čo, ja idem asi toto desku, čo tu máme.
To je Ferkovi. Čaro, chytaj kúsok. Toto není anomália vôbec. Complete dinner? No ale ten ksik vyzerá tak. For me, yes. Keď nám dá peniaze, tak jej urobím kebab. Can cook after today. No, That's 150. dobre, v pohode. No, dobre, môžem vypovedať, je tá kamera. Co? Dobre. Ale čo ja robím? Počkej, ja som zvedavý, čo sa stane, keď jej dám ten kebab. Ona nám poďakuje, či čo, alebo vyskočí na nás? Neviem. A čo si ten divný skok? Však to ona urobila. OK, aspoň vieme, čo sa stane, nice. No, to je dobré. To už od školy ani meso nemáme? Už si videl všetko? Majke na to po Ferku. Čo si? Hen už Ferkovi troška viacej vytrčal. Ja nechápem, či toto je jeho hlava, alebo líť. Počkaj, pozri, to je nejaká pára. Alright, that will be 150. Ja neviem, či divné. Je ten zvuk. OK, ja idem spraviť kebab. Dúfam, že to není anomália, alebo GG. Kamo. Ty settingov vyskúšaj si na to. No, I am not a human effect. Tak to zdá, že off. Fuj, to je... máš mega dobré. Počkej, tak... Počkej, dám len ten kebab. Here you go. Finally smells amazing. OK, nič mi nespravila, ani nezaučila na mňa. Takže som safe. Víš čo? Počkej, kamo. Taká jedna, no ja neviem presne, že už kto to bol. Tak ja mu prišiel ako prvý zákazník hneď Santa. Lípka mne nejde otvoriť ten shop. Want some warm up, please? Poďte ku mne ako anomáliu. Ja som to kúpil. Thanks, it already smells Ako si kúpil? A fakt? Už na mňa skočila. No GG, ľudia. Jedna mňa skočila. Počkaj, idem ti urobiť ten kebab. Kamore, to je anomália, je to anomália. Kvôli tebe nemáme mať zákazníkov. Ne, ale chápeš, že je anomália. A čo tak jej spravím kebab? To čo ma zabal? A tancuje rodeliste. Počkaj, ona tancuje? Čakaj. Ne, on tam zabiť dvojča. Počkaj. A fakt? Či nehovorí, že má dvojča na To tak... je anomália. Takže sorry, nebudeš mať kebab. OK, dám jej. Ten dobrý človek. Aj bez mesa. Kamore, ja som prešiel do tej anomálie. Počkaj, kúkaj. Nerob, nič nerob. Kúkaj, čo jej urobím. Kamore, že úplne vidím tú anomáliu, jak na mňa skočila. Ja. Kúkaj, ty máš krásny kebab.
Nedaje ten kebab. Seriously, I come all the way here dreaming about a shawarma. And the window Ferka, dobre sme to spravili. is my life. Hola Ferka, hej. Dobre, tak ja podávam. Good boy. Good job. Čo je? No, nie, tá anomália. Aké? No ježiš. Je zase tiež to zlako. Hi, one shawarma, please. Kukni kamery. That's 150. Great, thanks. Dobre. It already smells. Safe? Je safe? Všetko. Áno, všetko je fej. Radšej sa na ne kukni. Že Ferko? Ferko, ty sa tu fakt, že nerozťahuj. Počkaj, vieš čo? Kamo, nie, že to bude anomália. Here's your order. Delicious as always. Čo, Ferko? Dobre sa máš. Pozri sa na mňa. Nekúkni. Neviem, že sa otvára shop, kamo, na toto, na laptope. Ešte sú tu, ne? Čo som aj chcela. Či? Ne, nechcela soda. Two shawarma. Jaký dvojško? Got it, 300. Na ňom je anomália. Čakaj, ja sa chcem na to kúknuť. Ja sa... Už je na ňom. Hej, Je na ňom. mám tego, počkaj. Ale keď zapneš kamery, tak sa tam zjaví. Mhm. On sa kúka na tú kameru. And you No, unbelievable. Úplne ako to. Ako keby mal kamo decko. Bolo asi dobre, hrozné. už to možno. Nechápem prečo. Nedali do tejto hry, že vy tu dáte bol taký ohľadač od týchto dvierok. Od jakých dvierok dvier? Počkaj, po nejaký týpek. Kedy už budeme mať konečne voľno? Neviem. Ešte 12 klientov, tam píše to. Sure, 150. Počkaj, kúkni sa na kamery všetky. Aha. Safe? Ne. Je to anomália. Prečo? A fakt? On skočil na tú kameru. Pravda. Close the shutter right in my face. Skočil na kameru. Takže je to anomália. Konečne odišol. Dobre, ja som si myslel, že OK, pohode, ja neurobím kebab. On random úplne, že tam nad kamerou, že ľudia. No nič ľudia, kámo. Títo ľudia, niektorí, títo Čo to máš postiahnuť? Je tam miesto. kontrolujú ho. One shawarma. Sure, Sure, that would be 200. co da pot? Just a moment, it will be ready. Alright, I'll wait. V pohode? Všetko je v pohode. Pohode. Tak keď si pohode, kámo, chala, tak ti urobím kebab. Kebab. Je taký trochu smutný. Tak kebab vždy pomôže.
Kámo? Chcem mu dať ten kebab, mne to nejde. Tak ale chápeš, že mu musíš dať ako prvé sodu? On chcel sodu? Áno. Ale fakt? Seriózne, ja som to nepočul. Ja si som na tohoto bieleho kurkarkara. Čo? Fér? Saved my knife. Féro. Sa tu nerozčala. Poďte sa na to pocekam. To si kúpil? Ne, to bolo samo. Ja som to fakt nekúpil, však hovorím, že neviem, ako sa dáva na tomto ako shop. To s myškou, ne? No kámo, s myškou sa normálne pohybujem. Ako obraz. Now what can the guest take? Pustím sa na kamery, ti urobím tak kebab. Give me one shawarma, extra sauce. Chicken 150. Vypadá byť všetko safe. Je safe. Aj to tady všetko kúpil. Áno, aj to sa to. Žiaľ, koľko som tam nevidela boku. Ale tam ľubia furt tancuje. Keby to mi zase tam ubia? Není. Robíš mu ten kebab? Počkaj, kde je maso? Áno, ja na mňa vyskočí. Prečo by na teba vyskočila? Som tvoja šéfko, hovorím, že nebude žiadna anomália, na teba nepôjde a chod natrhať kebab, či čo to je. Áno, ja som za ním prišiel a práve na mňa skočil. To fakt? Better than our vending machine. Áno. Ty najprv budeš zraniť, tak on na teba mal skočiť. Čo chceš hovoriť? Alebo aj čo? Počkaj, skúšam ísť do toho shopu. No ísť. Kúpte na to typa, počkaj. Koľko mám? Majanko, Ja mám kúpiť, že show anomály, či nie? Či mám počkať ešte? áno, teraz si radšej. Nie, teraz si šetríme, no. Ja viem, Vieš, na čo použiť potom, že či je zákazník anomália, ale tento má také divné tričko. to ty si zapotúbu, bože. Aha. Fuj, čo ja ti viem, ja neviem, či je to anomália, či nie. Má divné tričko si. Ja mu skúsim urobiť ten kebab. Spravdu nepôjde. Vypni tú pesničku, kam. Ja na ňa vždy kam také. Táto je lepšia. Rádio melódy. To fakt? Ty daj rádio melódy. Ježiš. Som ti hovoril, že natrať kebab. Rádio až hajov. Ja uvidíš, čo mám pre teba pripravené. Here you go. With this shawarma, I reach true strength. No? Big eye, špantom. Ryb, jak som to urobil?
One shawarma. Don't really. I like it soft. Počkej. I'll rate that will be 150. Ja sa kúpnem na kamery. On má niečo s rukou. Takže asi... On má niečo s rukou, chod sa kúpnu na kamery. To je anomália. No vidíš, takto normálny človek ho nemá proste. Ale co ty čo sa tak na tej bavíš? OK. Na to je to show animály. Ježiš, Čo? ty si to nevidel, čo bola anomália pod tým stolom. Ja som sa tak zlákol. Pozri, Starko už vychádza. A ako, ja sa nebojím toho, že akože ne, ale ja sa vždy zlakím to, jak na mňa vyskočí proste. Bol dole. Just. To bol kravčoval. Just how I like it. Prosím, nech to není anomália. Prosím. Počkaj. Ja si chcem 1000. Čo? On tam niečo povedal a ja som tam dal upset. Ja som bol milý a ja som mu dal toto 1000. Bo mám dobré srdce, ľudia. 49 klientov. Chceš počuť, čo pustil v tom rádiu? Čo? Počkaj, toto vydal asi... Ešte 10 klientia. Je to nejaký tu? Toto nemá ostať. Překupím, či to není anomália. Kámo, to sa... Kámo, keď si to žali Night Vision na ňu, sa pozri, tak sa tam tancuje. A na to rádio. Tak kámo, tak počkej, tak to je toto, tak to je táto, to, no tak víš. Si vieš, že to je anomália. Nevidia si, jak tancovala. You just shut the window on me. I'll remember that. Pej, zabíjačka. Minulky, ja som sa zlá koferka. Kámo, ja neviem, čo to pustí, to rádio. Počkaj, ja sa idem poptúvať, počkaj. Not grilled, please. To je podľa mňa anomália. Podľa mňa. 315. Áno, je to anomália. Je to anomália. Je. Čiže mi to máme len anomália. Zakládame teba. Pardon, teba. Čauke, baba. Pej, Gigi. I was literally standing here and you found me. Počkej. What is wrong with you? Tam môj Nero, ty tam čo púšťaš, Nero? Čakám, tam je starý, je táto, a ty, ten klon jej. Kúkej, kúkej. To čo je? Klus. Poď sem dovnútra radšej. Prečo? A ja som myslel, že mám ísť dovnútra. No tak nič ľudia, toto je koniec, tak čaute.